Takže čaute milí diváci a vítajte pri ďalšom let's play na hru Minecraft Pocket Edition. Takže v minulom dieli sme skončili stavaním našeho domu. V offscreene som zatiaľ vykopal pár železa. A už začal stavať, tu bude môj byt. OK. Tu som začal stavať byt. OK, tu som si zrobil také pekné schody. Vykopal som pár železa, jak vidíte. Máme na tie. A tu už mám tie potreby na stavanie. Takže môžeme ich začať stavať. Takže nechce sa mi to všetko si dávať, takže rovno si rozbijem tú cestku. OK. Tu bude cestka. OK, takže jak budú... Nie, tak. Damn it. Nie, tak, takže toto zadeláme. Uděláme si to. Potom dáme planky. Tu budú naše dvere. Tak. Dvojité. Tu bude to kobel. Ja nezabudol klampať. OK. Už máme aj stôl. Takže tu tak bude kobel. Plank. 3. Damit. Dobre. Tak. To som nechal dať. Máme. Tak sekundu. OK, a tu tak si zatiaľ môžeme dať OK. Takže stenu máme robiť boky. Boky nebudú až tak super. Teraz to bude len kobel, lebo to nemám dať. Čo zrobíte? Emil. OK, bude kubová stena. A to bude len taký fake domček. Ja budem mať potom v podzemie super mega ultra, ale to zrobím v offscreen, lebo to by vás asi nudilo. Dobre, tak si to zrobíme a môžeme, oh shit, no škoda. Môžeme si tu zrobiť také menšie. Základy zatiaľ máme. Tu pôjde ešte do steny. To stačilo. Máme kopu plankov. Takže môžeme si zrobiť... Kobel nám už netreba. Teraz ideme robiť strechu. Nie, treba nám planky na strechu. Tak si nechám. Ako pomôcku. OK, pokým si to tu všetko podávame. A neviem, že či mám zrobiť... A nechce, už nemám. Aby nechcel by som vysmeltiť ďalšie. OK. A nám bude stačiť na strechu. Zrobíme si... To nebude aj tak veľká strecha, zrobím si paru. Toľko stačí. Nejaké si aj nechám. OK. That's good. Dúfam, že počujete Minecraft zvuky. Ideme si tu na strechu. Začneme stavať
to bude fake domček. Fake home. Ešte som v offscreene trochu majnoval. Namajnoval som takú menšiu jaskyňku. No nie je to jaskyňka, je to len pomalo to. Shit. Bude nám stačiť. Také, oh damn it. Super. Myslím, že zase spadneme. No, boha zase asi nechce. Ja myslím, že si tu strechu nezrobím. To bude taký fake. Ako je to fake? Fake number. You suck! Ja tu furt padám. Neznášam padať. Padať je nuda. Damn, padať je taká strašná nuda. OK, to nám bude stačiť. To zatiaľ vydritujeme. Odložíme si kameň. No, kobel. Oh, dáme kobel. Kobel. OK, odložíme si itemy. Okidoki. Toto bude ako taká malá majnovačka. Dobre, mám torčky. A v minulom diele som zasadil aj farmu. A nemám už torčky, musíme si vyrobiť paru. Nemám už ani kovu. A síce ja našiel veľa kovu, no takže môžem si kedy chcem zajsť na kovu. A zrobil som si aj takú menšiu farmu. Ako môžete vidieť. Nemám ešte dostatok sidov. Nepôjde na nás pabuk. Zabijem ho rukou! Sparta! Prečo to prečo laguje? Sparta! Hajzel, skoro nás zabil. Sparta. To je zatiaľ niečo z našeho domu. Podobáme torče. Tu stenu nedávam torče, to bude také. Tak. Ideme sa zase vyspať. Lebo skoro nás zabil pavúčik. A pôjdeme si namajnovať ten kol, lebo už máme na kolu. Okay, damn it. Namajnujeme celý. Lebo už máme málo. Okay. Budeme namajnovať ten, čo som dole našiel. A zatiaľ žiadne diamanty. Ja mám malé šťastie. Ale našli sme zlato, ale to sa nám nejak nesejblo. OK, nekonečný príbeh. Že sa nám to nespavnilo, zložiť ďalší kol. Len dve. Damn it. Tu bude taká rumka s krťakom aj s tými takými bubčkami malými. OK. OK, tu sme našli ďalší. To je super, keď máme kovu. Budeme mať neobmedzené množstvo kovu. Máme zatiaľ 23, takže to je super. Kov je skoro vždy vega.
musel by som sa nájsť nejaké dia. Ok, ja teraz všetko trikrát som našiel. Môžem ísť hore. Chcete pomaly, prečo by nemôže ísť rýchlo? Pohni. Nemám čas pol hodinu. Alebo celý čas. Oh shit, už nemám miesto. Damn it. Co mám dať na vrch? Kobel dáme na vrch. A na strechu dám ešte nejaké tručky, aby sa nám tam nespavnovali. Monster. Jedeň, OK. Zrobiť strechu. Kobľu. Bocu. Oh shit. Dúfam, že tak bude stačiť. OK, stačí nám tak. Tu si ešte pohádžeme torce. Tak. OK, a toto bude náš nový. Taký trošku malý a hneď s najnovačkou. V ďalšom diele tu zrobím také veci. Takže. OK. To by bolo všetko asi. Mám tu. OK. Všechno, zde môžeme plantnúť. A nemáme kosti na bone meal. Nemáme kosti. OK. Takže ďakujem milí diváci, že ste si pozreli tento druhý diel z Minecraftu so mnou. V tomto diele sme postavili náš super byt. Ďakujem, že ste si tento diel pozreli. Lajkujte, subscribeujte a uvidíme sa na budúce.